Tož boys, pozrite sa, kto nás prišiel pozrieť. Náš vlastný ptakopis Ikarus, alebo náš osobný dron Ikarus. Jo, je to pekné prasa, ty vole. Akurát teraz, keď viem, že je to teda hlavný spoločník Pythagorasa, ktorý je docela veľký zmrt, tak začínam byť k nemu docela chladný. Tak či tak, dámy a páni, vítajte pri ďalšej epizóde ako inak Assassin's Creed Odyssey. No a pred sebou máme krásny ostrov. Plus navyše máme tam rýchlo bod cestovania. Ja teraz rozmýšľam, či tú pevnosť na tom ostrove chcem zrektiť alebo nie. Pretože vec je, že v prvom rade by sme mali ísť teda otvoriť ten rýchlo bod cestovania. Mali by sme zosynchronizovať lokáciu, ale zároveň tam, kde je ten bod, tak by sa mal nachádzať aj ten náš ďalší cieľ. Tá naša ďalšia legendárna postava, túto bojotie. Ďalší z nich, druhý z nich, no a potom budeme mať ešte ďalších dvoch. Ktorých ale probujeme, že lokáciu zatiaľ úplne nevieme. Jak sa ju dozvieme, je pomocou určitých vedľajších questov. Jo, dobre, vyvoláme si drona a jo. Aristeos. Tu ich máme. Found you. Aristeos, kto je ten druhý? Fucking kto? Nikolaos? Oh boys, vyzerá to tak, že tuto hlavný hrdina bojotie a náš foter, ktorý má byť mŕtvý, ale my vieme, že teda mŕtvý není, pretože vieme, že sme ho nechali žiť. Tu majú nejaké tie, nejaké popovídaníčko. Vyzerá to tak, že tam príjemne diskutujú. No podľa toho, jak sa tam hýbu, by som povedal, že moc nediskutujú. To by som skôr povedal, že sa tam asi skorej mlátia. Že by nám fotrík prišiel pomôcť našej úžasnej úlohe. Hej, foter, neopováž sa ho zabiť, hej. Neopováž sa ho zabiť, to je môj kill. To je Dopredale, hej, jestli ho foter zabije. Tyjo, foter zabije, že mi ho ako uchčie, hej. Budem pekne nasratý, pretože ja som sem prišiel, aby som si s niekým dal poriadny súboj. Už dlho som žiadny poriadny súboj nemal. Kedy mám tu moju sekeru a celý ten build mám online, tak som poriadny súboj nemal. Oh, for fuck's sake, foter, tak to pekne díkno. Potter? Ah! Alexios, what are you doing here? I came to kill him. He wouldn't have been a challenge for you. But I'm glad our paths have crossed again. Okay, co si v poslednej dobe dělal? Čo tu robíš? I never thought I'd see you again. What have you been doing? You made me realize in Megaris that I lost my honor long ago. There's no way to go back and make it up to you. But I can fulfill my promise to Stentor now. This is the last place I expected to find you. I left Stentor with the greatest responsibility a man could carry. I couldn't leave him to face it alone. How thoughtful. Killing these champions will weaken the Athenian hold on the region and destroy the rebels' morale. You came all this way to help Stentor. Good. He needs it. It's about time I started protecting those I care about. You're right. You've changed so much. This is who I've always been. You just weren't there to see it. I will never be able to change that. But I can do something now for someone who needs me. There are things Stentor must hear to succeed. I wish you helped me back in Sparta. But Stentor does need your help now, even if he doesn't want to admit it. Stentor is as much your family as I am. You can still be there for him. I will. He may hate me, but I'm glad to have met him. In a way. Goodbye, Alexios of Sparta. Jo, teda aj keď na druhú stranu Stentor je docela osina v prdeli, keď mám pravdu povedať. Dobre, fotrík, díky za kill, ja si len zoberiem tú zbroj, to ja ti pravda, že chýbať nebude. Ja ju buď rozoberiem a predám, rozhodne s toho zatočím lepšie ako ty. Tak, dáme si tu bod rýchlo cestovania a tým pádom máme druhého smrada dole. Druhého bojotískeho smrada máme dole, teda my sme ho nedali dole. Dal ho dole náš tuto duchoca fotrík. No ale keď ho dal dole on, tak prakticky pre nás by to bola strašná, akože resident sleeper, strašne by sme pri tom asi zaspávali. Otázka je, kde sú tu ale potom ďalší žoldiaci, pretože, teda žoldiaci, ne, žoldiaci ma nezaujímajú úkoly, jasné, a nájdi drakona a zavraždi ho. Drakon dříve navštevoval Tebské gymnázium v Bojoty a tuto máme čo? Informácie nájdeš ve meste Orchomenos na západne od jezera Kopais. Čiže... To je ono? Orchomenos, západne od jezera Kopais. Aha, pozrite sa, aký krásny vedľajší quest tu máme.
ktorému by sme teoreticky mohli ísť, no a hej, splniť to tu, že jo? Získať možno nejaké informácie, pretože ono väčšinou, keď vám takto povedia, že získate vedľajšie, že získate informácie ohľadne toho questu nejakým spôsobom, tak tam musíte väčšinou spraviť vedľajšie questy a vďaka tým vedľajším questom sa nejak dostanete na tú hlavnú stopu. Prosím, musíte pomôcť tým obyvateľom, aby vám väčšinou verili, alebo po prípade medzi rečou povedali nejaké info, ktoré potrebujete, a presne to je prípad tohoto tu, takže poďme sem. A poďme sa pozrieť na tento výkričníček tu. Inak, ako rozmýšľal som, že jak to spravíme s tými kultistami, ja docela dosť kultistov plánujem teda zabiť sám, mimo nahrávania, zo pár kultistov pravda, že plánujem ešte nahrať, alebo zabiť pri nahrávaní a nahrať to teda. Ale vec je, že potom vám ukážem teda, jak to teda bude končiť. Celí tí kultisti, jak ten príbeh s nimi končí, keď už to budem mať hotové. Pretože ono je to jeden z hlavných koncov. Na to hra to, že to nemá jeden hlavný koniec, ale má niekoľko hlavných koncov. A pravda, že aby ste to mali tak nejak kompletné, tak vám to chcem ukázať kompletne všetko. Nebudeme sa s tým predsa trochariť. Jeden koniec je, čo sa týka kultistov, druhý koniec je, čo sa týka našej Odisei, a tretí koniec je, čo sa týka tých mytických bytostí. That sounds sad. I'm playing for Abreas, my brother. What happened to him? He was deceived and murdered by Astra and the Anira. I hoped if I played near water, he might hear the music as he travels down the Styx. Okay, proč zemřel? Why would anyone want to kill your brother? Abreas spoke out against the alliance with the Athenians and accused the champions of betraying Viotia. Seems like he doubted the Aniras' loyalty. He was right. She lured him out to the old sparring grounds and killed him to send a message to the rest of the region. Should I have heard of those names? The Anira is a champion of Viotia, and Astra is her cousin. They do everything together, even kill. I wouldn't expect someone of such renown to need help. Abreas and I used to spar with them as children. They work as one, covering each other's weaknesses. Then they'll be weaker alone. I've lost family too. It's your duty to avenge him. I don't want to kill the Anira. I want Astra killed instead. You want me to kill her cousin? Exactly. I'll kill Astra for you. When they killed Abreas, they took a necklace I made him. I want it back. I'll see what I can do. Viotia is large, and I don't have time to waste. Of course. The camp lies on the northern shoreline of Lake Copais. I'll see your vengeance delivered. Thank you, Mistios. The Anira and her mercenaries have a camp east of the Orchomenos. You'll likely find Astra there. OK, takže je oslabená, když není ze svojou sesternicí Astrou. Boys, myslím, že tu máme jednu možnosť. Ono totiž to, každý z týchto legendárnych týpkov má, alebo ne každý z nich, no tí prví dvaja, ako jedného zabil náš otec, druhý tam mal toho medvedia, alebo druhá tam mala toho medvedia, ale tí ďalší dvaja majú vždycky nejakú jakéby výhodu. Napríklad v tomto prípade tá Deinera má tu svoju sesternicu Astru, že? No a my keď sa o Astru postaráme, tak poprvé ju pekne nasereme, zistíme jej lokáciu a navyše ju oslabíme, pretože ju nej nebude mať kto kryť krba. Niečo podobné bude práve aj s tým posledným, s tým štvrtým legendárnym, pretože ten sa dá tiež niekoľkými spôsobami oslabiť. Ale vec je, že na toho sa potom pozrieme troška neskôr. Teraz je najdôležitejšie, aby sme sa postarali o Astru. Helens, kde ju máme? Ono ako nebude to asi nič špeciálne, čo sa týka, že keby ste túto Astru túto nezavraždili, že ako nejak špeciálne boostu tam by nebolo, akurát by ste tam mali teda dve elity, o ktoré by ste sa museli postarať. Znamená to šampióna o Astru, keď sa o mňa postaráte teraz, že by akože bojovali spolu a what the fuck, čo to tu máme? Ale hello, naši páni kultisti, že by Astra bola jedným z nich? OK, toto bude troška problém. Že vyzerá tak, že sme na seba upozornili, boys. Jop, totálne sme na seba upozornili. Chcem si dať healing. Jedy a ideme. Jedna R-ko. Druhé R-ko. Tretie R-ko.
Štvrtérko! Easy peasy. A pokračujeme, veď čo? Budeme pokračovať tam, kde sme prestali jedno erko. Toto je tak šialeno dobré, hej. Ja, by the way, medzi tým, jak som tam zabíjal tých všetkých ostatných, tak tam bola Jastra. Neviem, či si si jej všimli. Ona je obvykle docela nepríjemný súboj, pretože používa Luga zbraň na blízku a všetky tie šity okolo toho. Ale... medzi tým ráserom tých špeciálnych útokov to úplne nestihla. Hell yes, vybavené, boys. Jedna Astra dole, jeden camp dole. Easy peasy, lemon squeezy. Tak, plus navyše, nemajú tu náhodou nejakú jaskyňu? Ne, nemajú, ale majú tu krásnu bedničku a čo je v nej? Poutnícké rukavice. Dobre, čiže oslabená, je oslabená, když není zo svojho sesternící. A mala by byť... Ja si teraz není istý, či nám to povie lokáciu. Ja mám taký pocit, že ona nám to povie lokáciu, až keď sa vrátime späť za tým týpkom. Až keď odovzdáme tento quest, povieme, že Astru sme teraz sekli dole. Čo je čisto čistá pravda, ja neojebávam, keď ma pošlu niekoho zabiť, tak ho zabijem. A s ním ešte pravda, že čo ja viem, ďalších 10 ľudí naokolo, prípadne celý kemp, občas celú pevnosť, občas celé boisko, podľa toho, jak sa zrovna ráno zobudím, hej. Alebo podľa toho, jak sa tuto Alexio zrovna ráno zobudí. Dobre, tak, easy peasy, ja tam preplávam, on bol myslím niekde tuto, jo, myslím, že to je on. Keďže odovzdáme mu to a on by nám mal povedať snáď lokáciu tejto Deinaje rúči, čo to do prdele je. Tak, šupí to presto. Ja fakt ale neviem, kde tá teraz je, aj keď teraz sa dozvieme lokáciu, stále úplne neviem, že kde je. Že kde je tá ženská. Vráť sa k Timónovi, jasné, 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 už tam plávam. No pravda, že môžete ísť aj po ceste, ale úplne túto tá cesta je troška dlhšia. Až keď tu takto pekne preplávate, toto je o mnoho rýchlejšie. Prevsaľan krauluje tuto docela dobré Alexios. Boom, hotovo. Astra's dead. You have your vengeance. I thought I'd feel relieved. But you don't. This is a wound justice won't heal. Did Astra have my brother's necklace? Here. Thank you, mercenary. I made this for my brother when he was younger. So he would never be alone, hunting or fighting. Now I need something from you. Anything. I need to know where the Anira is. If she wasn't at the camp, she is likely at the Cave of the Oracle, at the heart of Reborn Hill. Cave of the Oracle? It's a local shrine. The Anira often goes there to pray and seek guidance. Perhaps the Oracle told her to kill my brother. What will you do now? I suppose I'll try and get back to living. Alone. Now that your quest for vengeance is complete, why not start a new life? I could always use a man like you on the Adrestia. Yes, a fresh start would be good. The gods made us cross paths after all. Glad to have you with us. OK, ďalší člen posádky, aspoň vám bude mať dovyhrávať. 20% kritické poškodenie rytina. Holy crap, tá vyzerá dobre, no. To sú rytiny, ktoré sú hodne dobré, pretože keď dáte kryt s tou špeciálnou ranou, tak to bolí. Dobre, takže orákulum, orákulum, orákulum. Bystlí v jeskyni orákula a tá je myslím tu. A vec je, jak sa tam teraz najrýchlejšie dostaneme. Kde máme najrýchlejší bod? No povedal by som, že normálne vylezeme z tohoto mesta. A to bude tak nejak najrýchlejšie. Je to sice pekne ďaleko, ale s koníčkom by sme tam mali byť. Co by dup? Takže, kde si ty klepna zase zašitá? Som zvedavý, za koľko ma dobehne. Ouu, dokonca level 41, odmykáš novú rytinu a myslím, že dokonca na seba môžeme hodiť nové galoty, ktoré som mal 40 jednotky v inventári. Sú dosť brutálne. OK, to si ty vole, to si zase... Ježiš, ja toho koňa zabijem, hej. Áááá! Tak, myslím si, že no, v prvom rade sa pozrieme na schopnosti. A do čoho teraz pôjdeme, do čoho teraz pôjdeme, tu už prakticky nie je nič, do čoho by som chcel ísť, možno lovecké poškodenie väčšie, keby som chcel používať lúk. OK, to by sme asi mali a v inventári, ako vravím, som chcel toto tu, legendárny pás, pozrite sa, jak nám dá hore zbroj, dá nám hore poškodenie, easy peasy a hlavne patrí k tejto zbroji, čiže to je setovka k tejto zbroji. Teraz budeme vyzerať z tejto strany o mnoho lepšie. Tak, šupí to presto. Dúfam, že po tej cestičke sa tuto náš koník troška rozbehne. No, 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 to je on čo, daj tam to nitro. Skvelé.
Tak a teraz si užijeme troška cestovánička. Užijeme si troška výhľadu na tú krajinku. Zvukov krajiny, spálených polí. Vojna všade naokolo. Tuto väža plná... Myslím, že tam je tabulka. Väža plná banditov, ale myslím, že v tej väži je tabulka. Ale predu sa zastavím inokedy, hej. Ako nebudem tam odbočovať len skrz to, že... Len skrz to, aby som vyrúbal z 4 banditov, ktorí by aj tak išli na jedno erko, na jeden adrenalín. Na 2 adrenalíny teda. Celá zbytočné. Přivolej Ikara, si blízko cíle. To vypadá ako místo, ale jo. Jo, už si pamätám, kde je tam. Už si pamätám, kde tu je cica. Takže jaskyňa Orákula, lenže ono je to také docela zvláštne, pretože všade naokolo civilisti. Tu by som moc konflikt vyvolávať nemal. Ono mi to hlási teda, že je niekde v jaskyni. Lenže fakt je, že vy ju tu nenájdete. Keď ju chcete nájsť, tak sa musíte troška lepšie popozerať. Napríklad na toto zaujímavé miesto, tu šup dovnútra. Tí tipci za mnou, čo sa tam modlí, akože what the fuck, kam ten tupec išiel. A tu máte takú krásnu jaskinku. Docela krásne zašitú jaskinku hlavne. Holy crap. Akože suroviny je tu docela dosť. No, neviem, na čo som skočil sem dole, ono sa to dá pekne preskákať na druhú stranu. Keby som nebol tu pes, hlavne sú tu nie žiadne bedničky. Som tam zbadal tú rúdu a skočil som tam, akýby sa nechumelilo. No, že by až sem dole. Okej. Okay. Vyzerá to tak, že tu máme pekne hlboko, pekne zašité miesto. Ale osvetlené miesto, to znamená, že tu budeme mať nejakých obyvateľov. Že by nášho legendárneho hrdinu Boyotie. Ja teda mám taký krásny stealth kill, teraz čihajte na to. Hello baby! Ešte troška navalíme zatiaľ, čo sa postaví. Bum! Okej. Okay. Budeš útočiť cica? Dobre. Tak, protiútok. Navalíme jej ten oheň. Ó, oh, wow, výbušná vec! Tak, ideme na to. Jedno erko! Bum! Zalietaj si. Hej, to druhé erko asi nebudeme ani potrebovať. Normálne ju usekáme. Na čo si na takú lúzu míňať vôbec adrenalín, že jo? Haha, easy. Počkať! Ona to bola dokonca kultistka! Wow! You deserve worse. Boys! Hrdina! A kultistka v jednom? Oh yes! To sa mi hodne, hodne páči. Dobre, ja. Tak, a teraz zatiaľ tu musíme ešte vypadnúť. Zapozriem teda tuto hore, či tu náhodou nemá nejaký poklad, pretože stávim sa, že niečo tu určite bude mať. No, skúsime troška pulzy, či tu náhodou... Jo, ona tu fakt nič nemá, what the fuck? Kde sú všetky bedničky? Kde sú tie krásne poklady, ktoré tu hľadám? Čo to je za bullshit? OK, čiže ďalší kultista dole? Hell yes, sa ich pomaly zbavujeme. Neviem, aké boty to tam boli. Achillové boty sme získali, ale mám taký pocit, že to je vec, ktorú nutne asi nechcem. Oni sú dobré, hej. Ja si ich dám na seba, pretože zbroj majú vynikajúce. Vyzerá... Oh yes! Konečne! Konečne boj sme dali dole tie hnusy, ktoré sme nosili. Že vyzerajú aspoň docela dobré. Dobre, dobre, dobre. Tie si dáme. A to je asi zatiaľ všetko. Nemáme tu nič ďalšie, ale konečne... Konečne máme normálne adidasy, konečne máme normálne botasky, dámy a páni. Konečne chodíme v tých flex tape. Yes. To som potreboval. Tak a teraz odtiaľ tu už len vypadnú, jestli tu je teda niekde východ a že tu pravda, že je. Dobre, tým pádom ďalší hrdina dole. Zostáva nám úplne posledný a vec je, že predtým sa pustíme do toho posledného. My sme sa mali staviť v hlavnom meste. Pretože som si celkom istý, že tuto v hlavnom meste sú nejaké úlohy, ktoré sa práve toho pána hrdinu týkajú. Ja by som tu teoreticky mal zobrať všetky tieto vedľajšie úlohy, pretože hovorím, je to je Hippokratová úloha. A je tu celko viac takýchto vedľajších úloh a keď ich všetky naberete, tak ich viete docela efektívne a rýchlo spraviť. A myslím, že dve z nich sa týkajú práve toho hrdinu. Ale neviem, no, neviem, či sa mi to chce robiť, pretože oni ho tie úlohy oslabia. Ja by som si možno s ním dal radšej duel
Ja by som si sám s ním súboj dal, možno radšej skorej fakt ako v plnej sile. A tak na druhú stranu, prečo vám to neukázať? Tie si myslím, že tie úlohy, keď nespravíte predtým, tak by mohli zmiznúť. Akože pretože potom už nebudú aktuálne, potom už budú zbytočné tie úlohy. Takže poďme sa na ne pozrieť, plus navyše ako vravím, máme tu vec pre Hippokrata. What the shit? Môžem sa opýtať, prečo po mne idete? Ste idioti alebo čo, hej? Veď som ani nič nespravil. Dobre, myslíte, že si ma všimnú? Jo, vedia o mne. Šajte! Veď som ani nebol na zlom území, hej! Čo to bolo za kravinu? Ježišmarja, ja tu mám vodcu, jo? Okej, tak vodca pôjde veľce rýchlo dole. Počkaj, ten týpek vážne práve hovoril Such a little Mistyos. On ma nazýval malinkým Mistyosom, ten týpek, ktorý práve chcípol. Jak malá píša, ešte som mu zabil aj veliteľa, jo? Strašný lúzry. Dobre, hotovo, mám to tu vybavené, čiže veliteľa som dal dole. Takže problém je, že za chvíľu mi sem nabehnú Merkovia. Čiže asi by som mal zobrať túto úlohu čo najrýchlejšie, baby! Áno, pane, ono ma ešte stále niekto naháňa! Shit! Ne, dajte mi pokoj, dajte... To prdele, ono po mne ide celé obyvateľstvo mesta, to si robíš kozy! Okej, boys. Boys, chillujte. Chillujte, na toto fakt nemám čas ani náladu, hej. Kriste, pane, ono po mne ide celá krajina, za chvíľu 5 hviezdičiek. Ja sa budem musieť chvíľku zdekovať. Opatrne. Teraz by o mne nemali vedieť, dúfam. Sa budem schovať tuto v kríčkoch a mal by som byť v pohode. Okej, teraz by mali stratiť moju stopu každú chvíľu. Jako ne, že by som ich nezavraždil, ale toto by bolo do nekonečna, pretože mám príliš veľa červeného, okej. Čiže čo spravíme, je, že si vyplatíme odmenu. Jako ono... Vedel by som to tu vyzabíjať, bez problémov si myslím, navyše s mojou výbavou momentálnou. By som to bez problémov vedel vyzabíjať, ale prečo to robiť, že? Prečo to robiť, keď by sme tu stravili strašne veľa času, hlavne ak by mi sa chodili ďalší Merkovia. Jo, mohli by ste sa vzdať, boys, mohli by ste ako na to sa vyprcnúť teoreticky, bolo by to od vás milé, keby ste neišli rovno ku mne k tým kríkom. Prosím, choďte preč. Nechcem, aby sa to začalo znova. Nechcem, aby sa to resetlo. Okej. Už tie otázničky by mohli zmiznúť do prdele. Ne, otázničky stále nemiznú. No fuck. Dobre, aspoň ten Merk išiel preč. Už, chvála Bohu. Dobre, teraz by som mal byť v pohode. Teraz by som mal byť maximálne OK. What the hell? Zase si ma prakticky skoro niekto všimol, čože? Oni si ma môžu všimnúť aj po tom, čo už akože skončilo pátranie? Ne, rýchlo za týmto týpkom, hej. Did you lose your Pankration match? Worse. I lost my one true love. My Dracon has found someone else. I just know it. He avoids me. And when we're together, he's always distracted. I admit it doesn't sound good. Even you think I've been replaced. But I can't let him go. He's my golden demigod. Then you must have a plan. I'm going to make a potion. It's a recipe that guarantees eternal love. That's an honest way to save a relationship. It's simple. I'll borrow his precious armor for a few days, coat the inside, and let the potion seep through his skin, straight to his heart. Wow. So, Dracon will be left without his armor. Aren't you worried he'll be vulnerable? Oh, he's the strongest, most chiseled man in Thebes. He'll be fine without it. Good to know. My problem is the last ingredient. I need to buy the rarest heaven Viotia from my herbalist, but she hasn't come to Thebes in a while. I can find her for you. Huh.
I must believe in love after all. Thank you. Thank you. Where will I find this herbalist? She lives on a farm west of the city, near the tomb of Menikefs. If he's not here, where is he? Normally, we're both here night and day. The only time he leaves is to perform at the training ground. I'll go find that herb for you. Okay, čiže máme nájsť nejakú bylinku, ktorou on namaže jeho zbroj, šlohne mu zbroj a namaže ju a tým pádom bude pár dní pán Drakon, to je ten typ, ktorého máme by the way, seknúť bez zbroje. Bylinkárka žije v Bojoty, sežehnuté pláne. Myslím, že... Teraz som si úplne istý, ale mám taký pocit, že ona je myslím tu niekde. Niekde tuto v okolí, poblíž sežehnutých plání, má veľkou sýpku. Ja neviem, asi tu niekde predpokladám. Jako môžeme sa tam pozrieť, možno ju nájdeme. Takže jo, ideme nájsť bylinkárku, ideme nájsť bylinky, aby ten typek ukradol zbroj a my to budeme mať o to jednoduchšie. Hovorím, neviem, či to úplne chcem robiť, ale tak na druhú stranu zas by som asi prišiel o tieto questy, keby som to nerobil a tým pádom môj perfekcionizmus, čo týka splnenia úplne všetkého, by bol totálne zlý. Vúdce národa byl poražený. Počkaj, ten národ je totálne porazený. Lenže vec je, že túto myslím bitku s národom nemôžete mať. Lebo bitku o ten národ. Á, vyvolá Žikara. Okay. Myslím, že tú bitku o ten národ prakticky nemôžete mať, dokedy tu nesplníte celú questovú linku, pretože ona celá questová linka sa točí okolo dobytia prakticky tohoto národa, čiže jo, tuto nefunguje úplne normálne, ono sú niektoré regióny, ktoré majú rozdielne to fungovanie. BOOM! Haha, pekne odletel týpek. Ideme RK, boys? Ideme RK. BOOM! A BOOM! A BOOM! A BOOM! Strašne sa mi páči, ak myslí, jak im zalomí krk, hej, úplne. Hej, brate, už si tu sám, asi celý zakrvavený. Si istý, že to chceš spraviť? Jo, chceš to spraviť, tvoja chyba. You fucking dead boy. Oh, počkaj, my tu máme ešte jedného lučišníka. Odený mor nemáme. Hej, kam lezeš? Jedna kastrácia zdarma. What a surprise. They're gone. You can come out now. Thank you, Mircios. If you hadn't intervened, we'd surely be dead. They must have really wanted something from you. The farm. It's one of the few untouched by the war. Herbs aren't free, you know. They'd uproot them and sell them. Speaking of herbs, that's why I'm here. I need to buy one for a man named Melanippos. Says he knows you. That troublemaker still wants to make the love potion. Well, he'll have it his way. I can sell you the herb he needs. Okay, páči sa. Fine. Here's the drachmi. On second thought, you did save Epistanis and me. Thank you. I appreciate the gesture. Ok, vyzerá to tak, že dokonca zadarmo máme tieto pekné bylinky. Ani za to nemusíme platiť. Tak, čo bude teraz rýchlejšie? Myslím si, že rýchlejšie bude tam asi rýchlo cestovať, než volať si toho koňa, ktorý dnes sa ku mne dostane a dnes sa rozbehne. A plus navyše, myslím, že tam máme ešte jeden vykričník, ktorý môžeme zobrať predtým, než pôjdeme rozdať tieto bylinky, ktorý bude viesť v ďalšej úlohe, ktorá bude viesť znova k tomu šampiónovi a je to celé také prepletené, jo. Takže môžeme to spraviť celé, plus navyše tam hore na severe by sme mali mať ako vravím Hipokrata a ten bude mať tiež pre nás nejakú ďalšiu úložku, ktorá sa troška viac týka, ako určite všetci poznáte Hipokratovú prísahu, že jo, a celá táto úloha sa točí vlastne okolo toho, že akým spôsobom možno tá Hipokratová prísaha vznikla, jo. A pravda, že ako inak, túto prsty v tom bude mať náš Alexios, pretože ten má prsty pravdepodobne úplne vo všetkom. Vo všetkých tých legendárnych veciach, čo sa diali v Grécku. Nikto v živote o ňom nikdy nepočul, akože v pravej histórii, ale mal prsty totálne vo všetkom. Hej, náš Alexios. You come to steal from me too, Mistios? Is that how you greet all your customers? I'm sorry. The soldiers have taken everything from me. Even my beloved Spiro. Soldiers take what they want. Who is Spiro? Only the best horse I ever owned. No, okay, kúp si iného konia. You could always get another horse. These things cost drachmi, you know. Drachmi you don't have, by the sound of it.
I need him back to cart my shipments. Once Dracon finds out I can't get him his oil, I'm as good as dead. Dracon? The Viotian champion? He's my biggest customer. I'm trying to hunt him down. Save me from Dracon's wrath. Find my Spiro, please. Okay, jasné, nájdem ho. If you need him so badly, I'll find your Spiro. Be quick, please. I can only imagine what those thieves are doing to him. Where did they take him? They must have him at the military camp, east of Snakehead Rock. It's the only outpost nearby. Okay, k čemu ale Drakon potřebuje ten olej, ktorý mu nosíš? Why do you take oil to Drakon? He likes to have his back oiled. Makes his muscles look bigger, I suppose. I didn't think he needed the help. No. Although I don't know why he prefers my flammable oil over something less dangerous. Oh, takže počkaj, vysvetlíme si to správne. Jestli zoženeme tomuto typkovi koňa, ten typek dá Drakonovi olej, ktorý je vysokohorlavý. Znie ako docela dobrý biznis. Looks like I have a horse to find. Dobre, takže to by sme mali a poďme čeknúť teda ešte Hippokrata, ktorý by mal byť tuto docela tiež blízko. Ukradený orš, pretože ono celkovo tieto questy, ktoré ideme robiť, sú blízko seba, takže už keď vypadneme z mesta, tak aby sme nechodili hore dole, ale aby sme to všetko splnili a potom to naraz doniesli, takže jo, poďme sa pozrieť ešte na pána Hippokrata, ktorý je 120 metrov odtiaľto. Oh yes, konečné botičky. Konečne dobre vyzerajúce boty, dámy a páni, to je vončo. Oh, jak sa na to dobre pozerá, keď nechodím s flex tapeom okolo noh. Teda flex tape je prakticky nezničiteľný, ale aj tak. Nazdar, plešovné! Thank the gods you're here. A hunting party has been attacked outside the city, near the cursed land of Oedipus. Any survivors? This man saw dead bodies, but he could still hear screaming. There are many dangerous beasts out in the wild. If someone is injured, they won't last long. I need you to go and rescue whoever is still alive and put an end to the dangerous beast that attacked them. Okay, zachráni ty preživší. All right, I'll destroy the beast and see if anyone's still in one piece. If they are, bring them back to me and I'll do what I can to save them. Jasné, nie je problém. Kde k tomu napadení došlo, co to bylo za zvíře, kolik preživších tam je? There are a lot of hunting grounds nearby. Where should I look? They were sighted following animal tracks around Snakehead Rock. I'll go and find the trail. Ostatné veci nepotrebujeme vedieť, pretože koľko zranených tam je, to absolútne nepotrebujeme vedieť. Čiže dones, bylinky, ja mám taký pocit, ja teraz neviem, kde to presne je, hej. Tieto dve veci. Počkaj, pozrieme sa na úkoly, postavy, mesara, pevky, potíže v ráji, teraz kde to je, bez posádky, ne. Hippokrates, lovecká družina, to je vončo. Čiže Bojotia, prokletá zemne Oidipova, to je toto tu. Je poblíž hadí hlavy. Hadí hlavy? What the fuck, čo je tu predale hadia hlava? To neviem, ale ideme na tento tábor tu, pretože to je tábor, kde je ten konisko. Ako vravím, to aké je to zviera, alebo koľko preživších tam je, to nutne potrebujem vedieť, aj keď teda docela pochybujem, že by to vedel aj samotný Hippokrates. Vec totiž to je, že akékoľvek je to zviera, tak ho zmasakrujem a koľkokoľvek preživších, jo? Cowards that surrendered to Xerxes. Ak si odplul. Koľko je preživších, to ma tiež nezaujíma. Proste koľko ich tam bude, toľko ich zachránime, že jo. Hej, koníček, stihneš to ešte dneska? Ja si vždycky robím z neho kozy, ale on je strašne pomalý, hej. On je fakt tak strašne pomalý vás dobehnúť, to je nenormálne. Zvíte sa, jak sa pomaly plíži za vami, hej. Ó, môj bože. Tak, dobre. Ideme sa pozrieť k tomuto otázničku, ale neviem, kde je tá hadia hlava. Počkaj, čo? Že by tu niekde na blízku? Must be what's left of the hunting party. Jo, to je tá lovecká partia. Hello. No, tak to budeme mať dve muchy jednou ranou, pretože tamto je ten kem... Á, takže medvedíci. Hello, páni medvedíci, len som vás prišiel pozrieť. Bum. Bum. Tak, dáme si nejaké tie boosty a tohto veľkého rozsekáme easy peasy. Bum. Jedna špeciálna rana. Nabereme ďalší adrenalín. Bum. Jedna, druhá. A tohto zabijeme Erkon, číhajte na to. Jedna do držky, easy boys. Tak, tu by sme mali, teraz ty čo? Ježiš, že ja ho musím doniesť Hippokratovi.
Oh, krem, ja mám taký pocit, že ho musím dojezť Hippokratovi, šajte. Dobre, kde je náš poník? Čo by sa stalo, keby som ho nechal tu niekde na ceste? Počkaj, ja musím... Myslím, že ja musím túto toho koňa získať, že jo? Čiže, jestli by som získal koňa... A na tom koňovi, ktorého mám získať, by som odviezol tohto týpka, tak by to bola proste win-win situácia, že jo? Takže tu máme nejakých vlkov. Čiže, bráto, len sa o toho vlka postaram. Vieš čo, mohol by si zostať tu, ja si pre istotu savenem a nechám toho týpka tu, dúfam, že to bude v pohode, hej. Dúfam, že to bude OK, dúfam, že sa tým neposere quest. Že mi tu nechcipne alebo niečo. Hej, počkaj tu, OK? Chvíľu tu vydrž. Ja nelen vyvraždím tuto jeden camp, hej. O môj bože, celá vlčia smečka. Viete čo, hej, necháme tú vlčiu smečku, nech sa postarajú o tých vojakov. A ja vypadnem s koňom, hej, to je celé, čo potrebujem. Tu by mal byť niekde ten koníček, myslím. Spirón. Ty vole, kde máte toho koňa, hovada? Je tu na druhej strane. Dobre, bíte sa s vlkmi. Ja len potrebujem koníka. Hej, som radi, uhnite mi z cesty. OK, pádime. Ne! OK, boys, presne toto som čakal, že sa stane. Môžem to zrovna načísť. Presne toto som vedel, že sa stane. Že tam nabehnem, zoberiem toho koňa a nejaký čurák ma mrdne. Pretože toto je i taký ten klasický koník, jak náš. Ktorý je nesmrteľný, ale tento dostane jeden sek, tak je dead. Ty vole, už som sa lakol, že toho koňa mi sekne. Stačil by tam jeden sek a je po koňovi, že jo. Okay, koníček, hlavne, poď sem! Ty vole, kam ten koň uteká, je toto hrozné. To je horšie, ak starať sa o školkára toto. Tak, dobre, válečné zásoby by sme mohli spáliť, keď už sme tu. Aspoň to bude mať rýchlejšie. To bol dokonalý hod, dámy a páni. Bol totálne dokonalý hod. Bum. Tak, to už bolo lepšie, tu to máme nejakého Leona dokonca. Tak, hotovo. Ale, hod to tam. Počkaj, tam tie válečné zásoby nezhoreli? Čo sú ohňovzdorné, alebo čo boha? Ježiš, ja som trafil niečo úplne iné než tie válečné zásoby, aha. Jasné, ja som trafil tie bedničky pred nimi. Dobre, chvála Bohu, máme to hotovo. Tak, teraz už len zoberieme toto tu. Ne. Neopováž sa zapáliť, konisko. Neopováž sa zapáliť. Ho môj bože. Holy shit, skoro som sa posral. No dobre, tak, a teraz opatrne. Žiadni vlčici. Prosím, nech tu nie sú žiadni vlčici, prosím. Žiadny vlk, nikde žiadny vlk, ok, dobre, paráda. Stále žiadny vlk, vynikajúco. Čiže ten týpek sa tam vrátil? To je to idiot? Ja ho prenesem bližšie kempu a on sa vráti? Ježiš, to je trkvas, poď sem. Dobre, máme teraz dvoch týpkov? Boys. Ne, na to koňa. To treba, aby si išiel na to... Okej. Môžem ho vyložiť na toho koňa, prosím. Ja ho nemôžem vyložiť na toho koňa. Ja nemôžem spraviť tieto dve úlohy naraz. O môj bože. To si robíte kozy. Okej, toto je maximálne retardované. Ja proste nemôžem toho týpka zobrať, vyložiť ho na toho koňa a odovzdať koná naraz toho týpka. On sa dá vyložiť len na mojho koňa. Prečo? Ja viem, tieto dva questy by si asi opodovali nejakým spôsobom, alebo by proste spolu nefungovali, ale to je jedno, aj tak je to bullshit. Spiro! Oh, I thought I'd never see you again. He's alright. Not a hair touched on his mane. And Dragon will still get his shipment of oil, won't he, Spiro? Hmm? We'll take it up the mountain and fill his holes with our wonderful flammable oil. You've made Spiro a happy horse, Mistios. And me a happy man. Jediný problém v tomto celom je, že tvoj zákazník bude zanedlho fucking dead boy. Tak, vec je, že... Kde je ten týpek? Ja teraz rozmýšľam, kde je ale ten, kde je ten smrad, ktoré hľadáme. Lovecká družina, jo, toto je ono, toto je ten camp. Áno, toto máte za to, keď chcete akcelerovať ten progres.
Tak, pojď sem, zmrde. Fucking shit. No jasné, teraz to už ide, vidíte, krásne umístiť. Toto už ide, čiže teraz ho môžeme odviesť, Hippokratovi. Môžeme odovzdať tie bylinky, tak vidím to tak, že možno asi... Počkať, že by tá, je to cez ten kopec, tu bola niekde brána, že? Jo, tu bola brána. Čiže vidím to tak, že v tejto epizóde možno toho posledného ešte nezabijeme, ale v ďalšej epizóde ho určite sekneme. How's the patient? He'll survive if I treat his injuries. If? This man is a monster. He's a slave trader who treats people so terribly that they injure themselves just to avoid working for him. If I help him, he'll continue to hurt others. But if I choose to do nothing, many will be spared pain and suffering. Jo, a tu je tá vec ohľadne Hippokratovej prísahy, pretože Hippokratová prísaha hovorí o tom, že skladajú doktori, že majú pomôcť alebo ošetria a snažia sa pomôcť každému, bez ohľadu na to, kto to je. It shouldn't matter what this man has done. He deserves to be treated like anyone else. We can't judge others when they're at our mercy. I know it's my duty to help this man, but if you'd seen some of the injuries I've treated that he's caused, you would understand my doubts. The innocents of the Greek world have suffered enough lately. What if I free his slaves? If he has no slaves, he can't mistreat them anymore. And you'll be able to treat him without guilt. Yes, I can save this man. And you can prevent him from hurting others. Our kindness here will show him the error of his ways, show him a different path to walk. You would do this for me? To je pravda, že pre teba čokoľvek, plešonku. Of course I'll free the slaves for you. Thank you, my friend. Where are these slaves being held? I remember paying a visit to a camp on the riverbank east of Lake Copais to treat a slave for self-inflicted injuries. I'd try there. Are hunting parties often attacked this close to the city? It's quite unusual, but with the war raging all around us and the plague consuming everything else, it's no surprise the beasts are becoming more desperate. If the slaves are in danger, I will need to hurry. Tak, hotovo, dobre. Chirurgickú čepel sme dokonca dostali. Tak, teraz prakticky môžeme ísť... Počkaj, kde máme ten quest na odovzdanie? Jo, ten je docela ďaleko. Teraz by sme mali ísť teda zachrániť tých otrokov. A tých pravda, že zachránime v ďalšej epizóde na začiatku. Potom odovzdáme tieto obidve úlohy, zabijeme toho šampióna a dokončíme, dá sa povedať, bojotiu. A poďme sa vrhnúť na olympijské hry. To by všetko malo byť v ďalšej epizóde. A verte mi, čo sa týka tých olympijských hier, tak je to hodne dobrá questová linka. Tam sa zase uchčiete o smiechu, skôr ako v pevky. Čiže díky moc za sledovanie, dámy a páni, uvidíme sa v ďalšej epizóde Assassin's Creed Odyssey. No a zatiaľ, sa majte pekne.